Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš uprel oči na svojich učeníkov a hovoril: Blahoslavení chudobní, lebo vaše je Božie kráľovstvo. Blahoslavení, ktorí teraz hladujete, lebo budete nasýtení. Blahoslavení, ktorí teraz plačete, lebo sa budete smiať. Blahoslavení budete, keď vás budú ľudia nenávidieť, keď vás vylúčia spomedzi seba, potupia a ako zlo zavrhnú vaše meno pre Syna človeka. Radujte sa v ten deň a jasajte, lebo máte veľkú odmenu v nebi. Veď to isté robili ich otcovia prorokom. Ale beda vám, boháči, lebo už máte svoju útechu. Beda vám, čo ste teraz nasýtení, lebo budete hladovať. Beda vám, čo sa teraz smejete, lebo budete žialiť a plakať. Beda, ak vás budú všetci ľudia chváliť, lebo to isté robili ich otcovia falošným prorokom. Počuli sme slovo Pánovo. Chváľ Tebe, Kriste. Tak teraz sa, Kristi, keď som sa obliekal, tak som sa obliekol najprv do červeného, lebo som bol celkom v tom, že svätý Ján Zlatoústy je teda zomeral mučenickou smrťou, lebo teda žil v tých prvých storočiach, teda tých 300 dačov, a kedy naozaj mnohí kresťania zomierali mučenickou smrťou a on bol vyhnaný do vyhnanstva a bol niekde vyhnaný až veľmi ďaleko, naozaj čo najďalej z toho miesta, ako je Antiochia, dnešné Turecko. A bol vyhnaný ako biskup. Jednoducho preto, lebo kázal im to, čo Boh sám chce. A nie také, čo len niečo z brucha, že nieké, také šteklenie uší. Tak to podstatné vlastne je to oblečenie, habitus, sa to tak povie, habitus, nielen oblečenie, ale apoštol Pavol hovorí, že oblečte sa v Krista. Oblečte si milosrdenstvo. Oblečte si odpustenie. Oblečte si Božú lásku. Čiže máme si vyzliecť, hovorí vyzliecť starého človeka, to je určitý spôsob, ten habitus znamená konanie, že konám ako sirota. Konám ako ten, ktorý nadáva, hreší, kradne, klame, ubližuje druhým, uráža, ktorý nepočúva, ktorý si chce robiť len podľa seba, ktorý chce, aby mne slúžili a neslúžim iným. Čiže vlastne toto máme vyzliecť ako také oblečenie, ktoré je teda neisprávne. A potom máme si obliecť teda oblečenie, ktoré je podľa Krista. Ako by on sám konal v nás. Že si máme dokonca, Pavol hovorí, oblečte sa v Krista. Že máme my dozrieť dokonca do jeho veku. A je to také dôležité, že Pán Ježiš, keď nám dneska hovorí blahoslavný, to znamená šťastný. A všetci chceme byť šťastní. Deti, si možno pamätáte, že som to na začiatku v škole, pri otvorení školy rozprával o šťastí. Troška, keď si pamätáte, však fortuna a felicita. Fortuna je taká náhoda, šťastie také náhodné, niečo vyhrám, na chvíľočku sa zdá, že som šťastný, ale je to také povrchné šťastie. Alebo zase nešťastie by povedal človek, keď niečo stratí, keď niečo prehrá, keď ochorie, alebo čokoľvek iné. To nezávisí od nás. Ale to felicita, to šťastie, ktoré závisí od nás, od toho oblečenia, že sa oblečíme do Krista, že konáme ako On, že milujeme ako On. No a sami to nedokážeme, ale Boh nám preto dáva tú svoju vôľu. Preto sme hovorili aj ten žalm, že vo zvitku je napísané o mne, že mám plniť tvoju vôľu a to chcem. Chcem plniť Božiu vôľu. Tá Božia vôľa je naše šťastie. Predstavte si, Boh chce to najlepšie. Túto zem, ktorú nám dal, tak On by chcel, aby sme naozaj na nej boli šťastní. A dokonca ešte nám pripravili inú zem, aj iné nebo. Novú zem a nové nebo. Čiže to, čo voláme my nebom, tak to nám pripravil Boh. Tam, kde sú anjeli, kde sú svätí, kde bol svätý Ján Zlatoústy. Takže my si máme obliecť Krista.
ako si obliekli svätí. Ján Zlatoústy sa obliekol akoby do Krista. Čiže konal ako Ježiš Kristus. Hovoril ako on. A tak hovoril ako on, že ľudia tak boli zasiahnutí tým, že ho nazvali, že má zlaté ústa. Nazvali ho Chryzostom. Po grécky, po slovensky zlato ústy. A keď zase niekto hovorí zle, špatne, tak má nie zlaté ústa, ale má špinavé ústa. Mu to akoby smrdí z pusy. Hej? No a nám nemá smrdiť. Má vychádzať to, čo je pekné. To, čo je dobré. Takže aj dnešný deň rozhodníme sa naozaj tomu, Pane Ježišu, ja si chcem obliecť teba, tvoj spôsob života, tvoj spôsob konania, myslenia. Chcem tvoju vôľu. Chcem to, čo ty chceš. Lebo to, čo ty chceš, je moje šťastie. Amen.